Salesiáni predstavili poslednú časť trilógie o animátorovi Jankovi. Divadelné predstavenie s prvkami muzikálu pripravovali niekoľko mesiacov. Medzi účinkujúcimi by ste našli desiatky popradských detí, ktoré navštevujú oratórium Úsmev na sídlisku Juh. Don Bosco Show s podtitulom Panna Mária je medzi vami rezonovala v nedeľu popoludní Popradským domom kultúry. Nenáhodou sa každoročne koná posledný januárový deň. Toto predstavenie sa koná pri príležitosti narodenia Don Bosca pre nebo. 31. januára Don Bosco zomiera a toto je vlastne pre Salesiánov taký veľký sviatok. Proti pokračovanie trilógie o animátorovi Jankovi vzdávalo hold animátorskej činnosti mladých Salesiánov, ktorí denne pracujú s deťmi zo sídlisk. Povedať sme chceli tým, že animátor nie je ten, ktorý rozkazuje, ktorý je šéf, ale ktorý je pokorný a zodpovedný. Sme aj radi, že sa nám to podarilo a všetko vyšlo. Trema trochu bola, ale zvládol som to. Veľmi dobre, akože publikum bol fajn aj tleskali všetko. Super. V programe sa spievalo, tancovalo a obecenstvo pobavili vtipné scénky, no výsledná podoba programu bola už len bodkou za niekoľko týždňov od Rinov. Po niektorí museli kvôli účinkovaniu v programe aj čo to obetovať. Začiatok začínal tak ťažko, nikto neposlúchal režiséra. No my sme tam boli len tak pre srandu. Ja som dnes musel si hlavu namočiť do vody. O zásluhách Salesiánov vedia svoje aj rodičia, ktorí k ním s radosťou posielajú svoje rekolekty a preto si nedeľné predstavenie nenechali ujsť. Prišli sme ich podporiť, áno, lebo sa nám páči, že mladí ľudia tvoria vo svojom voľnom čase. Je to dobré, že je takéto niečo, že sa nemusia túlať deti po uliciach. Ešte v domke nie, ale do Radka ideme chodiť. Už sa chystáme, už sme rozhodnutí. Je to pre deti perfektné. No preto, lebo sa mi to páči. Zábere cez leto a ja pôjdem, keď budem mať 8 rokov. Obecenstvo udelilo účinkujúcim veľký potlesk. A nie len deťom, ale aj animátorom, organizátorom a tým, ktorí ostali v zákulisí. Aplaus patril všetkým a nie len za Don Bosco Show, ale za celoročnú prácu. Že tu ide vždy skôr o to prejaviť naozaj tú chuť žiť, chuť pracovať, proste spraviť niečo pre druhých. Nádherné, je to veľmi povzbudenie pre všetkých, pre deti, pre rodičov, pre rodiny. Chcel by som pozvať všetkých mladých, aby prišli do oratória Úsmev. My týmto programom nekončíme, lebo ideme ešte do oratória, kde bude party.